Takže čaute diváci, vítam vás tu Valerio pri dnešnom historicky prvom videu z Minecraftu. Teda, nie prvom, ja už som prvé natočil, ale nechcelo sa mi editovať. Teda, nešlo to editovať, pretože mám super počítač, to už som tuším spomínal v začínajúc. To už som spomínal Slanderovi, čiže tí, čo to pozreli, to vedia, tí, čo nie, váš problém. 44 torčov môžete vidieť. Jak som sa ho zlakol, idiota. Chcem si vykraftovať meč ešte rýchlo, ktorý sa kraftuje takto, ako ste si mohli všimnúť pre tých, ktorí netušia, ako sa kraftuje. Tak je to takto, ako ste videli. Hrám ľahkú, no teda ľahký mod. Super, ďalší achieve. Jo. A Disneyho-veci, čo je teraz samozrejmosť podľa mňa. Najpraktickejšie by teraz asi bolo nájsť... Čakajte, spravím to takto. Spravím to takto. Čest nám sem. To, čo nepotrebujem, nechám tu. Sticky si nechám tu tiež. Crafting table si zoberiem. Seker nepotrebujem, krompač mám, počkaj, takto to uložím. Krompač mám ďalší meč, tu bude lopata, ktorú nepotrebujem teraz. Prepáč, že trpím samomluvou, ale... Trpím samomluvou. Ale nie. Takže vydáme sa do jaskyne, tak ako by mal vyserať prvý diel z Minecraftu. Je sa hádam jasné, že bude z jaskyne. Najlepšie by bolo nájsť nejaké lepšie suroviny. V Minecrafte nebudem stavať nejaké mega, ultra, super veľké stavby. Také klasické skôr domčeky, veľké farmy a takéto, to mňa skôr viacej baví. Chýchlo viacej kravičiek, sliepok. Nie. Rýchlo preč. Nie, choď preč, ty idiot. Jo. To sa len nemôže stať toto. What? To čo je? Zombík zlatej zbroji, čo? To čo? Čo? To som ešte nikdy nevidel. Ty vole. Jo, detina, jo. Hádam ho zabijem. Ono to, pardon, že to chvíľku potrvá, ale... Ten genius ma zabil. No, zomri ty, jadle. No. Jo. Nie. Z neho nič nie. Tam niekde som to mal uložené však. Takže pokiaľ to nájdem, okamžite sa sťahujem do dedinky. Hop. Je to tu. Nie, spider, choď preč. Je dosť veľká pravdepodobnosť, že znova zomrem. Podstatnejšie, že... Jo, je to tu. Ty hajzel. Choď preč.
Taký smiešný zombík. Nie, som nechcel ísť, sakra. Umlatím ťa tvojim mesom, ty prasa. Zhebni. Nechám od teba v pokoji. Idiot. Toto si tu môžeš nechať. Ja nerád skazené maso. Dobre. To sa mi páči. Moje veci, poďte sem. Teda, tieto veci, neviem, čo ste začali, poďte sem. Ticho sa napapať. Ďaleko sme sa nedostali. Časom pôjdem na texture pack. Alebo aj za chvíľku. Mimo kamery teda budem ťažiť. A s vami sa idem ešte tak presťahovať do dedinky, ktoré toto všetko povyberám. To som fakt nečakal, že hneď vedľa spálne bude dedinka. To sa mi stalo prvýkrát. Ale som s tým spokojný. Na piesku to bolo však. Tak preto mal ten hajzlík podľa mňa tu zlatú výzbroj. Nie, Creeper! Nie. Vyflakač. Poďte preč, potvory. Tak, dobre. Jo. Lidina se blíží, už tam jdu. Ale ne, spievať nebudem, by ste ohluchli, to by som nechcel. To by ste nemohli pozerať moje videá. Torčky, poďte sa, idem toto osvetľovať. Idiot, choď preč. Čakaj, toto zoberiem si več. Hajzel. Hajzel! Ježiš, ešte zoberiem a plazí ma. Jo, to je ďalší zlatý zbroj. Och môj bože. Ty vole, jak som sa ho zlakol. To bolo horšie jak... Au. No a teraz je to bolo. Čo to robí lava? Spider, choď preč. Vypriaky, zase zomrem. Pátra jedina. Toto neznášam moc. Je to hrozné. Je to proste hrozné. Je vajca. Vajíčku. Fail. Double fail. Poď sem. Dobre. Tam sa zabijú kaktusy. Je. Moje veci. Neklop im tam na dvere, ty idiot. Do prdele. Vypliani, choďte preč. Áno, začína svítať, konečne. On ich prebúra. Ten idiot tie dvere fakt prebúra, že? Genius.
To je fakt hlboké, tam nejdem. Poď, ja chcem ísť preč. Vesničom. Za emerald. Kovárňa. Teda, jak sa tomu povie po slovensky. Neviem, netuším, je to jedno. To sa to nevychytá, že nepreskočím plot. Ne, tak. Idiot, kreten, debil. Ignorant. Neznášam... vlna, jo? Ešte nájsť dve a vykraftujem posteľ. Ty čo chceš? Za emerald rýchle, vynechaj si. Ty čo? Za emerald 4 chleby, za emerald to s teba som už videl. Za emerald čo? 8 kuriat? No, to by sa s tebou možno vymenil. 10 štrků jeden emerald. Hodinky si radšej vyrobím, ako by som vlastne vymeniť. No, to sa skôr, to z toho pôjde. To s tebou sa ja dohodnem aj možno. To vyberiem. Tu není kovárne. Toto bude čo? Ty čo chceš? Teba som už videl. Ty chceš čo? Aj teba som už videl. Taký ako skleróza je zlá vec. Jo. Dobre. To ešte nevyrastelo. Dobre, ja. Ty čo chceš? Teba som už tiež videl. Nič. To tiež vykradnem. Vy ste nejaký farmársky založený, počúvate. Bože. Prepáčte, že nič zažíme nehovorím, rozprávam sa sám s hrou. To by ste si zvykli, keby ste to natáčali. Možno toto video vydám, možno nie, neviem. Ešte sa rozhodnem podľa toho, keď si to pustím. Jaké to bude. Jo, môžem ísť za emerald. Možno ja by som sa mohol nájsť. Stejky, jam. Už som odpúdný život. Tuto bol zlatý lak. Zlatej zbroji creeper. Ja som kráľom týchhle hor. No dobre, vieme všetci, že to není hora. Jo, dve vlny. Ešte jednu vlnu pozorňujem. Jedna. Ešte nájdem jednu. Verím tomu. Teda pokiaľ to je vlna. Čo by to nebolo. Fakt už si ma nepočka, nič ma napadne. No to nič. Skype spamming. Sa ty hodí. Hop. A kde si ty, čo si chcel tie chleby za ten emerald, teda? Počkajte, moment. Čakaj. Tak, som tu, poď sem, čo chceš. Za 16 kovů. Dávaj sem. Ty si chcel tie emeralda skoro. Kde ste vy, géniovia? Kto to chcel? Poď sem, ty pliaga. No a ty tu furt, čo robíš, prosím ťa? Ty si, jasne, ty si to.
Chlebíky sa vždycky hodia. No, kde sa chceš toto, ty si nejaký, vy ste nejaký drahý, počúvajte. Nemám vás rád, vy ste len... O, ty čo si vypil, daj mi. Hajzel. To je polovičný. Bielý, to je nezajímavý. Osadník. Nič, teda nechcem. Jo, toto je... Ty chceš čo? No, to nepotrebujem. Ty. Sa mi platí asi viacej ako tie 3 chlebíky. Čakajte, musím sa s vami nejako heroicky rozlúčiť, pretože toto už bude na dnes všetko. Potrebujem niekam sa vyškrábať. A idem sem na ultra super rozbitú tú vec. Nie. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť toto video. Bolo by dobre, keby ste ho napríklad zdieľali, alebo propagovali môj kanál. Teda bol by som veľmi nadšený. Čakať, nepadlo, dobre. Takže hovorím, je to na dnes všetko. Takže čaute. Wasišu!